Dobrý deň, volám sa Ernst Arschloch von Zamenhof. V Nemecku som pomáhal zaviesť 18-hodinový pracovný čas. Vo Švajčiarsku som zakázal výstavu mešít a tak ďalej a tak ďalej. Teraz ma povolal váš premiér, ktorý mi plakal a prosil na duševnom záchvate, aby som prišiel pomôcť vás ohnúť bičom. Pajte a ohnúť ruken! Zavreli vás doma. A nie, aby ste sa z toho tešili, že môžete doma pozerať STV a hrať za Pexeso. Vy sa nám ide sťažovať. Zakázali sme vám krčmi a vypijete v robote. Mein Gott! Zavreli vám reštaurácie. A vy kšeftujete s rezňami. Zavreli obchody a vy si chodíte do garáží šiť obleky. Zakázali kaderníctva a vás chodia strihať do výklenkov. Nie aby ste sa inšpirovali vašim premiérom a nechali sa ostrihať deťmi s nožičkami na papier. Veď oni musia tiež niečo robiť, keď nemajú školy otvorené. Zavreli sme solária a salóny krásy. Ale to len pre vaše dobro. Aby ste videli skutočné tváre vašich žien na turné. Predržili sme vám víkend na celý rok. Ale nič vám nestačí. Mali ste ostať doma! Boli ste niekoľkokrát v lockdowne. Zakázali vám protestovať, zatýkali a dávali vám pokuty. Bol prijatý núdzový stav. Nič nepomohlo. Boli ste najlepší v celej Európe. Prvé miesto. Najmenší počet. Kapudlojte. A kde ste teraz? Kam ste sa dostali? Ste zamorení úplne od kosti. Mein Gott! Čo vám bolo povedané? Do roboty a domov! Zavrieť sa izolovať a zavrieť okná! Sieferstein! To, že máme my výnimky, to musíme. Chcete snáď, aby sme chodili do sveta neupravení? A nebodaj hladní? Vy si ani neviete predstaviť, aké je ťažké po dvoch hodinách v parlamente ísť medzi chudobu a postaviť sa do rady na halušky alebo vyprážaný sír. Veď vonku mrzne. Snad nechcete, aby sme aj my boli nachcípaní. Viete, čo je to? Sedíte 14 dní doma a jedine, čo môžete robiť, je kúpať sa v krytom bazéne a každú chvíľu chodiť do vinej pivničky pre fľašku. To snad chápe každý. Ktože si vybehneme do Dubaja, do Londýna, na pár dní akože pracovne. To snad nebudete po nás chceť karanténu. Du Armut! Du Abschaum! Vráti sa život do normálu? No nevráti! Du Schwampe! Budete potrestaní za vašu neposlušnosť. Každý jeden víkend sa budete testovať, testovať a testovať. A už nie len do nosu. Ponovovať do ryky. Ale navyše aj zo slovenského jazyka. A ten, kto nevie, kde sa píše Y, ten, kto je kompletne trot, tak 14 dní povinné diktáty. A keď sa vám povie, že budete chodiť v mraze na boso, tak budete. Musíte pochopiť, že je to pre vaše zdravie. Polícia to bude kontrolovať na každom rohu a ten, kto to poruší, dostane po čele tamtou. Uber ten kop mi daj ne policaj knupl. Ale to všetko len pre vaše zdravie. Už to konečne pochopte. Ďakujem za pozornosť. Prajem vám a čisté ruky a prázdne nosohltany. A noste masky. Na budúce vám vysvetlím semafor, ktorý som ja s môjim dobrým kamarátom Kim Jong-unom vymyslel. Stop fluchen! A poslúchajte nariadenia! Váš hovorca.